No a o tom, že na nepríjemné kliešti sa dá hľadieť aj inak, sa nás teraz pokúsi presvedčiť riaditeľ Parazitologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Košiciach. K tomuto odboru sa pôvodne nikdy nechcel venovať, napokon sa stal jeho srdcovou záležitosťou. A teraz parazity nielen skúma, ale dokáže o nich aj zaujímavo a s láskou rozprávať. Okrem iných ocenení získal aj cenu SAO za propagáciu vedy. Predstavujeme vám teda docenta, doktora veteriny Branislava Peťka. Peťko, prosím. Nevidel som to ešte, ale zrejme to takto bude. Čo ešte potrebujeme doriešiť, je tú filozofiu, ako ten spotrebný materiál by sme nastavili. Dobre, ďakujem, tak sme sa dohodli, ozvem sa vám. Do počutia. No vidíte, takto vyzerá práca vedeckého pracovníka. Aj keď si chce oddychnúť, po ceste musí ešte pracovať. Hovoria o mne, že som workoholik, ale asi je to pravda. Či v práci, či pri akejkoľvek inej činnosti, stále som myšlienkami niekde, nie len pri papieroch, ale rozmýšľam, ako určitý problém vyriešiť, prípadne komu ho dať na vyriešenie. A práve prechádzka prírodou poskytuje úžasný priestor na to, aby človek si uvoľnil svoje myšlienky, uvoľnil mozog a potom prichádzajú tie myšlienky práve vtedy, keď to buď najmenej očakávame, alebo nás prekvapia ako blesk z jasného neba. A či už chceme alebo nechceme, musíme sa zžiť s myšlienkou, že aj v tejto peknej prírode, kde hľadáme miesta oddychu, tak na nás všade tu v tomto prostredí na nás číhajú určití naši nepriatelia, ktorí nám dokážu znepríjemniť život. Sú to síce malí nepriatelia, ale vedia narobiť veľké problémy. A tými našimi nepriateľmi sú práve kliešte. A vzbudzuje nám kliešť určitý rešpekt až strach. A ten strach je o to väčší, čím menej o týchto malých záhadných parazitoch vieme. Pokiaľ by sme sa zoznámili bližšie s ich životom, s ich biológiou, tak zistíme, že kliešť je v podstate veľký gentleman. Je aj veľký fajnšmeker. Nevyberá si každého, kto sa do jeho blízkosti priblíži a pije na ňom krv, ale jeho výber je veľmi rafinovaný a veľmi citlivý. A keď sa už rozhodne, že na niekoho sa pripije a hrozí mu, že prenesie túto infekciu, tak práve tým, že prenos týchto ochorení, najmä lymskej boreliózy, môže nastať až po 24 hodinách od pripitia, tak v podstate nám dáva dostatočný priestor na to, aby sme sa pred kliešťom chránili, našli ho, odstránili z tela. No a teraz sa mi stalo presne to, čo má rybár najradšej. Keď sa mu to zavadí niekde na strome, tak potom nevie, či chytá ryby alebo vtáky. Na tej rybačke je krásne to, že v podstate nám pripraví rôzne prekvapenia, pripraví nám určité situácie, ktoré nás zdvihnú adrenalín a niekedy aj tak, že prichádzame do nepríčetnosti, keď od samého začiatku sa nám nedarí. Chytajú sa nám háky o strom, o kamene a všetko, čo môžeme, pokazíme, otrhneme. Je to tak aj v živote. Raz sa nám darí, raz sa nám nedarí. A keď sa už rozhodneme pre niečo, mali by sme sa tomu venovať svojou celou plnou aktivitou a snažiť sa byť v tom dobrý, možno najlepší. Ak sa nám nedarí realizovať myšlienky, ktoré máme, môžeme ich ponúknuť niekomu inému, niekomu šikovnému, o ktorom si myslíme, že by tie myšlienky vedel zrealizovať. A to je jedna z mojich takých záľub, že pokiaľ nemám čas na všetko, tak sa snažím nájsť šikovných mladých ľudí a dať im zaujímavú tému, ktorú potom sami rozvedú do zaujímavých, niekedy až prekvapujúcich výsledkov. A sami sa čudujeme, že na tak malom pracovisku sa môže dospieť aj k svetovým objavom.
Keď aj rybačka je mojím koníčkom, tak vždy, keď sa vraciam domov, mi nedá, aby som sa niekde nezastavil a nerozbalil inú udicu, ktorú používam, alebo už vlastne nepoužívam na lov rýb, ale ešte mi poslúži ako palica, na ktorú si natiahnem vlajku. No a zbraň mám pripravenú. Kliešť nemá krídla, nevie lietať a svojho hostiteľa očakáva na koncoch listoch tráv a vetvičiek krovia, kde číha s natiahnutými prednými nožičkami a čaká, že sa o neho niekto obtrie. Tuto jeho slabosť využívame na to, aby sme ho klamali takouto vlajkou, ktorú ťaháme po tej vegetácii a v prípade, že tam je, on sa nám na tú vlajku prichytí. Niekde som čítal, že vedecký pracovník, ktorý nevie vysvetliť svojej starej mame, čo robí, nie je vedecký pracovník. A keď si spomínam na svoje začiatky, tak som napísal do Košického večerníka svoj prvý článok populárny o kliešťoch a poslal som ho pani redaktorke, ktorá si ho prečítala a zavolala mi, že trochu som ho opravila, aby tomu rozumeli aj starší ľudia. A bol som zhrozený, že som videl iba Červené more a možno moje zostali iba spojky. Takže vtedy som pochopil, že písať populárny článok je o mnoho ťažšie, ako napísať odborný článok do vedeckého časopisu. Športové rybárstvo nie je jediná záľuba. Už od školských čias som fotografoval a práve fotografovanie a táto krásna príroda je to, čo mi poskytuje ďalší relax a odpútanie sa od toho každodenného zhonu telefonovania, prehádzovania papierov.